Boj je už za vami a nastal čas vychutnať si olympijskú medailu. Na začiatku ste boli odsúdení na neúspech a vy ste všetkým dokázali, že sa mýlia. V kvalifikácii ste si museli postup vybojovať, ale bol to len prvý krok. To najťažšie bolo pred vami. Prvé dve prehry vás nezlomili. Nezlomila vás ani tesná prehra v semifinále. Práve naopak. Zomkli ste sa a bojovali ste ďalej. Hrali ste pre ten znak, ktorý máte vpredu na drese. Znak, ktorý pre vás znamenal o mnoho viac ako vaše meno na chrbte. Hrali ste srdcom a nechali ste na rade všetko. Praví sa, že posledný zápas je ten najťažší. Hossa, Demitra, Šatan, Gáborík a ďalšie veľké mená nášho hokeja o tom vedia svoje. Pred 12 rokmi vo Vancouveri im stačilo uhrať posledných 20 minút a siahali by na bronz. Hoci zažili počas ich kariér množstvo prehier, túto dodnes označujú za najťažšiu prehru kariéry. Vy ste nič také nedopustili. Vy ste ten posledný zápas zvládli. Mali ste možnosť písať históriu a vy ste to dokázali. Vytvorili ste príbeh, ktorý s vami bude žiť na veky. Bola to neuveriteľná jazda. Ďakujeme za to, čo ste spravili pre naše malé Slovensko.